Čaute. Ahoj. Takže sme tu Annie a Rita. Annie? Áno. Takže ohľadom príbehu, povedz ty. To budeme potom ešte točiť. Áno, len teraz Annie veľmi chcela, aby sme natočili jazdu, tak ideme na jazdu. Najprv si urobíme stajne, dúfam, že nevadí, ak mi bude vidno. Jo, je to keľu. No tak ukážeme jeden trik. Je to trik, ktorý mám veľmi rada. Je so Staňou, Annie ho ani nepozná, že Annie. Nepoznám. Tak som len OK, takže čo budete potrebovať na tento trik? Ja vám to všetko ukážem, takže potrebujete hociaké miesto, kde chcete, napríklad, čo ja viem, v strede cesty. Neviem, či sa to dá, tak ja to skúsim a hneď sme tu. Čam. Takže čaute, som na scéne. OK, je ma vidno, tak počkajte. Takže, vidíte ju? Je tu. Je na scéne, takže áno, viem, že je ma vidno, dúfam, že vám to nevadí. Takže, čo budete potrebovať? Zasadacie tlačítko a toto znamienko pri vyskakovaní. Takže tu nám môžete vidieť moju plochu. Takže, ideme na to. Takže, musíte to urobiť takto. Stlačiť zasadanie a rýchlo vyskočiť a prísť naspäť. A kde som to? Ale Annie, toto sa mi ešte fakt nestalo. No super, zasekla si sa mi. Takže môžete vidieť, ako vyzerá zaseknutý kôň. Takže buď ja, alebo ty dostaneme network. Tak ja sa hýbem pekne, vieš. Kolečka. Takže počkajte, hneď som tu. Takže, sorry, nechcela som, aby vám bolo vidno. Takže ideme. Annie. Na kone. Moment. Robím stajne. Aha, a ty si sa mi sekla. Ty stojíš na jednom mieste. Aj ty si sa mi sekla. No super, tak ja odídem a zase prídem, okej? Ja sa bojím, že ja dostanem network, a nie ty. Ale myslím ako tak, že... Múdrejší ustupy. Aj, presne, no. Prečo som si odstup. Prdele, prečo to... Presne toto chcem. Ja chcem toto tričko. 116. aktúlky. Ja ho chcem. Musím si to prečítať triku. OK, takto. Kde si? Ty kokos. Čo? Nič. Zase pozeráš nejaké video? Nie. Takže ľudia, viem, že by ste radi videli ďalej. Už si tu. No, mám ťa tu ako. No, ty si kde? Tu. Hýbem sa. Si mi dala, hej, krop si mi dala. No OK, takže ja pôjdem na iný účet. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Na tom druhom účte... Na druhý účet? Čak pôjdem na Henrietu, ešte pôjdem aj na Petru. A ja budem na jedný, hej? Alebo môžeš ísť na... Ty sa mi môžeš postarať o Henrietu a ja pôjdem na Petru. Alebo chod na Martinu, ne? No však hej, počkaj. OK. Takže... Hrabeti. No takže my sa s vami rozlúčime takýmto skokom. Poď, Annie. No však teraz sa to skočila, ty. Ale ideme spolu. Počkaj, lebo sa mi skončí. OK, takže skočíme takého Jeronima, ja to stopnem a pôjdeme na môj iný účet. Ja sa budem volať Petra a Annie sa bude volať Martina. Ideme, Jeronimo! Takže čaute, Takže čaute, som tu naspäť a volám s mojím frajerom. Ozvi sa. Ahoj. Takže volá sa Domino. A chodíme spolu už veľmi dlho. Že Annie. No dobre, takže priznáme sa vám, urobili sme si z vás srandu. Je to Annie a... Moment, si. Normálny hlas. Normálny hlas. Už je to normálne, čo? Hej, no ok. Si.
ale ja som to už nevydržala dlhšie, to proste, to ti príde také smiešné. Sorry za tie prsty, čo sú tu, ale nemôžu za to. Desi. Ja, počkaj, ja si tu robím poriadok, ne? Môžeš si Mám novú úzdu, ani neviem jak, zrazu mám nejakú inú úzdu. A kde si? Sorry za rozhranie. Kde? V ktorej? No nechci ma naštvať. A ja ťa tu hľadám po celom Moorlande. No kuchnite. Ono si to stojí jak panáčik. Ale ja mám inú, pozri, úzdu. Vidíš? Hej, vidím. Ale ja neviem ani skade. Z obchodu. Ale nechám si ho radšej, lebo... To dáva dobrý reading alebo command. No neviem. Takže... Disciplíny. No, Čo? disciplína dáva dobré. Ale dobré. Nepucuj teraz tu. Jak debila. Pucujem sa tu, vieš. No počkajte, ja to skúsim aj tu a bez koňa. No počkajte. To čo tam je za zvuk? Vrtačka, sorry. A ja, že tam happy zabíja. Ho. Môj pes takto nezabíja. A nevolá sa Happy, ale... Ty sa stále nevieš poučiť, že môj pes sa nevolá Happy, tak to sa volá tvoj. Môj sa volá Saipi. A viem, že sa z toho smeješ, aké má meno a mne je to jedno. A nerehoď sa. Nemám vodu. Haha. Kiš. Prepačte sa teraz. Však už prestaň. No. Ešte mi... Ja mám zlý deň. Tak, asi tak. A ja, vieš, aký zlý? Teraz som mu povedala, že daj pokoj a on taký prestal vrtať a potom žung. A ja, neodvrávaj. OK. Vieš, jak ma dneska nazrala učiteľka, ale fakt akože... No, takže naše komentáre si, prosím vás, nevšímajte. Najradšej by som ich stať vystrihla, ale keďže nemám účet Windows, Windows, ja si ho založím a budem natáčať normálne a nebude to mať takú hroznú kvalitu, všetko už bude v pohode. Viem, že som vám to už sľubovala. Hej, prepáčte za to hroznú kvalitu, ale... Neviem, či som vám to sľubovala. Tak, proste... Ja neviem. Však Rita sa to lepšie nedá natočiť. Ako ja to dávam aj do 3D, aj do HD, aj do SD, aj do 99E. Nejde to. Nejde to. Proste nejak to neposlúcha to. Takže tak jedno z ľudí. kde si? Však už som si urobila všetky stajne. Hahaha. Som úplne sprostá už fakt. Prestaň. Idem na racetrack. Hej! Ja tam budem prvá. Nie, vidíte tu mrchu. OK, ideme ten. Hej. Ale počkaj, spolu dáme oka, OK? 3, dáme. 4, 3, 2, 1. Ja som dala to ok. A ja už idem. Kiš. Vieš, keď ja to nevidím. Čo? What the fuck? Sorry, YouTube. Sorry. YouTube, a ty stojíš na jednom mieste. Aj ty mi stojíš na jednom meste. Budeš mať network, alebo ja budem mať network. Nie, nestojíš mi na meste, ty bežíš za mnou. Digmore. Tak ty mi stojíš tam niekde. OK. Je sa to stále takto bagne, takže nikto si nezačínajte z Annie. Presne, David, to pozor. OK, tak my už budeme končiť o minútku, lebo ja chcem natáčať také 10-minútové videá, aby zase niekto nepovedal, že strašne dlhé videá sú a... No, niekto sa steže krátky, vieš. Hej, a potom keď natočíme dlhšie... Lebo prídem za vami a mám jednu trestnú, hej. Poďme na mňa. S ňou si nezačínajte, ja vám radím dobre, nikdy. Veľmi dávajte si pozor, lebo u nás, keď sme sa zasekli a hlavne ja, som ani nesela na zemi, stala som na nejakom chlapcovi, na našej triedy, hej. No tak, ja som sa zakusla do spolužiakového ramena. Ježiš, ty si debil. A on ma vytiahol vonku. Potom tam mal aspoň mesiac modrý, no takže dávajte si na mňa baka, hej. Teraz si asi vymýšľa. Nie, fakt je pravda, on ti to svedčí, naozaj. OK, zavolaj mu a daj ho na hlasný odposluch. No, tak on je chorý, po prvé, nemám jeho po prvé a po druhé, je to pravda, vysvetlím to každá moja spolužička, vieš.
No okej, tak zavolá jednej z nich. Do nejakého klubu Northern Alls. Prepáčte za toto, ale ja neviem fakt angličtinu, takže nevadí, idem do toho sprostého. Dobre, mohli by sme sa vyjadrovať inak, lebo vieš, ja už som videla, že raz keď som bola na inom, tak jedna písala a ešte tak a hovorila, že máte úplne super videá, to ako nie na tento, nie, a proste tam hovorila a som sa pozerala na jej dátum narodenia a mala 8 rokov, alebo 7 alebo 6, ja neviem proste, 7 asi, lebo už vedia aj písať. No a proste, na čo ich budeme učiť také slovíčka a potom to ešte na nás hodia a pošlú nás na kriminálne oddelenie. Aha, prepáčte, fakt, ale To sa nedá. Ale debil, to je normálne slovo. Jo, ty si šla okolo mňa? No, ja som šla okolo teba, ty si za mnou niekde. Nie, práve že ja už končím rejs u Lorety. No, tak Ty ho začínaš. Ja idem tu na strede som. Hej, viem. Počkaj, ty si išla cez súparnú sadus. No tak asi si myslela, že... OK, takže ja mám rejs za sebou. Ale ja nie, čakaj ma, nie. Idem na agility a pôjdem rýchlo na to tu. Že by som to mala už z krku. Hej. Takže ja si... A potom čo budeme robiť? Na ktorom budeme? Na Henriete a na... Budeme natáčať. OK, takže my už sme prešvihli svoj limit o hodinu 30 bližšom. Takže, čaute. Ahojte. A počkaj, chcem to zrušiť na celú, takže bude toto video mať 12 minút. Upozorníte ma, keď už bude 3:59, lebo... Na to ťa môže ťa... Hehe. Môže na to upozorniť. Neviem. OK, je 50, takže majte sa dobre. Dneska je piatok, tak sa tešte. Čačky.